Zamysleli ste sa niekedy nad tým, ktorý z automobilových výrobcov je najvýznamnejší? Odpoveď sme hľadali v motoristických kruhoch. Podľa mňa Mercedes, lebo je tvorca automobilov a prináša najviac technológií. Podľa môjho názoru maybe Ford, lebo ten zaviedol pasovú výrobu. Ja by som povedal asi Mercedes-Benz. Toyota. Že by Toyota? Pretože predáva najviac? Porsche. Porsche. The most interesting brand in the world is right over there. It's called Porsche. Zaujímavé je, že nikto nespomenul Renault. Pritom, ak si uvedomíme zo pár faktov, tak Renault je jeden z najvýznamnejších automobilových výrobcov. Kto vyhral ako prvý najťažšiu rally sveta, rally Paríž-Dakar s bežným autom? Bol to Renault. Bratia, ktorých meno neviem ani vysloviť, ho vyhrali na modeli Renault 20 Turbo 4x4. Ktorý výrobca so svojimi motormi zabezpečil až 12 titulov majstra sveta Formuly 1? Bol to Renault. Ktorý výrobca zachránil malú automobilku Alpine pred istým krachom a zabudnutím? Bol to Renault. Kto ju nedávno vzkriesil? Bol to Renault. Ktorý výrobca dominoval na legendárnej 24-hodinovke v Le Mans v roku 1978? Bol to opäť Renault. Na druhej strane, Renault sa vždy vedel podeliť o tieto úspechy so svojimi fanúšikmi a na základe tohto vznikli legendárne modely, ktoré patria do siene slávy. Renault R8 Gordini, Renault Clio V6 alebo Renault Sport Spider. A samozrejme Clio RS. Za prvú generáciu tohto modelu možno považovať Renault 5 GT Turbo. Tento model sa predstavil až v roku 1986. A ešte predtým, teda v roku 1980, doslova šokoval svet model Renault 5 Turbo, ktorý jednoducho dokazuje to, že ak Renault niečo chce, tak si to jednoducho vyrobí. Áno, Renault ho vyrobil pre potreby súťaženia v rally. Výroba sa však neobmedzila len na povinných 400 kusov, ale celkovo ich vyrobili rovných 4987. Urobil by niečo také Volkswagen? Pochybujem. 1,4 litrový turbodúchadlom dopovaný štvorvalec s maximálnym výkonom 160 koní bol uložený pred zadnou nápravou a poháňal zadné kolesá. Viete si také niečo vôbec predstaviť? V kategórii kompaktných hatchbackov. Kombinácia vynikajúcich jazdných vlastností a priateľnej ceny bola odjakživa doménou Renaultu. Renault Clio Williams, Renault Clio Sport 2. a 3. generácie sú toho priamym dôkazom. Jednoducho sú to najlepšie hot hatche vo svojej kategórii. A Francúzi nepozerali ani na náklady. Predposledná generácia Clio RS sa vyrábala ručne, čo znamenalo obrovské náklady a osobne pochybujem, že na tomto modeli Renault vôbec niečo zarobil. Práve preto musela najnovšia generácia dodržať isté pravidlá. Montáž museli zvládnuť v podmienkach sériovej výroby a nové Clio sa svojím charakterom muselo prispôsobiť aj rodinným požiadavkám. Pritom malo byť rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. A to znamenalo iba jedno. Montáž turbodúchadla a dvojspojkovej prevodovky. A to bol poriadny risk. Predchádzajúcu generáciu totiž poháňal atmosférický motor v kombinácii s manuálnou prevodovkou. Toyota a Subaru síce vyrobili presne takéto auto, no dočkali sa hlavne kritiky v oblasti hodnôt maximálneho výkonu. A to je presne ten problém. Technické údaje sú dôležitejšie ako zážitok. Pritom okrem jazdných vlastností a dynamiky ponúka Clio RS aj jeden tromf navyše.
to nádherná estetika auta, ktoré je podľa môjho názoru najkrajšie vo svojej triede. A dokázať to nebude vôbec žiaden problém. Inými slovami, Clio RS Trophy je klenot, ktorý by mohol mať ktorýkoľvek z týchto obchodov vo svojom výklade. Okrem 220 koní máte k dispozícii aj launch control. A čo by to bol za test, keby sme ho nevyskúšali? Pointa hot hatchu je však v zákrutách. A tie zvládá Renault Clio RS s neuveriteľnou hravosťou. A ja vám garantujem, že neexistuje situácia, rovinka, zákruta, prípadne kruhový objazd alebo prevodový stupeň, pri ktorom by vám tento malý, drzý, nasratý Francúz nevytlačil obrovský úsmev na ksich. Jednoducho, toto auto je úžasné. Ale bohužiaľ neviem vám to ukázať. Za dažďa nám totiž zakázali ísť na Slovakia Ring. Takže vám nemôžem povedať, že toto auto funguje vynikajúco za každých okolností a pneumatiky Michelin Pilot Super Sport držia perfektne aj v daždi. Rád by som vysvetlil funkciu hydraulických dorazov športových tlmičov, aké nepoužíva žiaden iný konkurent. Vysvetlil by som vám, že priame riadenie je pri športovej jazde delikátne. Neviem vám ukázať znížený podvozok o 20, respektíve 10 mm vpredu a vzadu. Neviem vám pustiť ani nádherný zvuk výfuku Akrapovič, ktorý bol vyvinutý špeciálne pre tento model. Kdesi tu sa musím zastaviť a zosumarizovať Clio RS. Je to úžasné auto, ktoré aj napriek všetkej nepriazni patrí medzi najlepšie vo svojej triede. Či by som privítal manuálnu prevodovku? Asi áno, ale to je okrajové. Skôr by som chcel poukázať na jednu vec. Kupujte hatchbacky, ak sa dá, tak so silnejšími motormi. Lebo ak tak neurobíte, môže sa stať, že čoskoro zmiznú z ponuky. A v prípade Renaultu Clio RS Trophy by to bola obrovská škoda.